Sledujete Milošov a Kubov podcast. Ahojte a vítajte pri prvom podcaste, ktorý ešte nemá názov. A povedali sme si, že spravíme takýto formát trošku, aby sme sa otvorili svetu a v nejakých týchto rovinách, ako my rozmýšľame nad svetom, nad nami, nad vzťahmi, nad čímkoľvek a trošku priniesli tú esenciu, ktorú v Trenčíne robíme na kruhoch, ktorú robíme na retreatoch, na všetkých akciách von k širšej verejnosti. A ja som Jakub Paleta, profesne som tréner, venujem sa nejakému sebarozvoju, už nejaký ten piatok poviem a vnímam sa ako človek, ktorý sa snaží pomáhať ľuďom prepájať dušu s telom. A ty si kto? Tak čaute priatelia, ja som Miloš Solius a venujem sa sebarozvoju, sebapoznaniu, práci na sebe intenzívne už asi 7 rokov. A možno niektorí ma poznáte z organizácie Amen. Mám za sebou akcie, ako je stretnutie 100 mužov a retreaty Zlaté cesty. A v Trenčine máme s Jakubom a s Braňom komunitku už teraz nielen pre mužov, ktorú sme nazvali Ring. A robíme v rámci nej stretnutia pre mužov, ktoré sa nazývajú mužské kruhy. A robíme aj také ešte iné stretnutia so ženami, kde robíme rôzne veci, takže možno o tom aj povieme niekedy. No teraz už to robíme dosť vlastne. Už aj každú chvíľu si dovolím povedať. A tak, verím tomu, že niektorí z vás, čo teraz sa to pozeráte, sa s nami stretnete a prepojíte na týchto akciách, pretože chceme to otvoriť. Zatiaľ sme to robili tak trošku za takou zásterou pre nejakú našu postupne sa rozrastajúcu komunitu. Ale vidím, že to pýta. Ako je tento podcast vlastne, tak ako všetko proste ísť von. Každopádne, tak štandardne tá prvá epizóda toho podcastu je taká zoznamovacia. Ja keď si na prvom rande, že neviem ako ty, ale ja mám z toho vždy aj napriek tomu, že mám s podcastami a s takýmito vecami veľa skúseností, tak mám vždy z toho taký trošku stream, čo to vlastne o to viac v týchto témach. A príde mi, že to je taká skvelá príležitosť iba niekými sa zoznámiť. Že my sa vlastne zoznámime s našimi nejakými divákmi, čo sú teraz tento foťák, alebo hoci kde to počúvajú a oni sa môžu zoznámiť s nami. Takže ja by som začal tým, že by som sa teba spýtal, že ako ty vlastne vnímaš túto situáciu, že prečo vlastne toto my teraz robíme a že čo v tom je a prečo sme tu teraz, prečo toto nahrávame. Tak to je dobrá otázka. Tak asi je to o tom, že by sme chceli, alebo ja budem hovoriť za seba. Určite. Tak, že chcel by som viac ukázať ostatným ľuďom, ktorí ma nepoznajú, alebo ktorí ma poznajú málo, že to som, čo robím, čo si myslím, aby sa mohli ku mne pridať, keď ich to zaujíma, aby mohli so mnou niečo robiť, možno, aby sa mohli so mnou zoznámiť, pretože vidím veľa vecí, ktoré mi dávajú zmysel, do ktorých chcem ísť, do projektov, do zábavy, do hocičoho. A keď nikto o tom nevie, tak sa nikto nemôže pridať. Takže asi to je môj taký zámer s týmto tu. Veľmi, akože stotožňujem sa s tým veľmi. Ty to máš ako teda? Ja tam mám takú chuť. Spomínam si na keď Katka, moja teda priateľka, robila prednedávnom pre nás taký sound healing a nemal som sa vtedy moc dobre ten deň, aj napriek tomu, že som sa mal dobre. Možno sa niekedy povenujeme tomu, že ako sa niekto môže nemať dobre a mať dobre zároveň. Takže bol som smutný a mal som sa dobre. Ale o tom to teraz nie je. Keď som odtiaľ odchádzal, tak som veľmi cítil takú chuť proste tvoriť pre ľudí, že prinášať čokoľvek robíme proste von a mať taký ten presah a možno až taký trošku naivný, taký
taká nejaká predstava toho, že nejakým malým dielom aspoň ovplyvníme pozitívne svet. A toto mi príde ako jedna z tých vecí, vieš, že my nejakým spôsobom sa dotýkame ľudí v našich životoch, či už ja aj na tréningoch, ktoré presahujú len to fyzično, lebo sú doslova aj také viac z mojej strany koučovacie, alebo na tých krúhoch, alebo čokoľvek robíme, ale že týmto sa môžeme dotknúť ľudí, ktorí nemajú k nám ten prístup. A tomu na tom tak láka, že vravím si, že možno niekto potrebuje počuť jednu vetu, ktorá zaznie v tomto podcaste a môže mu to pozitívne zmeniť život a to môže pozitívne zmeniť celé nejaké smerovanie jeho blízkej komunity a tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, Jakub, tak teda ja sa ťa spýtam takú trošku otázku, šibalskú, povedzme, že nemyslíš si, že už je dosť podcastov? Ja si myslím, že je extrémne veľa podcastov. Dokonca si myslím, že ich veľký, nie že dosť, ale že nadbytok. Hej? Ale prečo vnímam to tak, že prečo zrovna náš podcast by mal byť zaujímavý, hej? Áno, že potrebuje svet ďalší podcast, ďalší v tom mori podcastov a... Vieš, pýtam, asi nie. Keď sa tým závislím číslo takto objektívne, tak odpovede, že nie, hej? Potrebujeme podcast? Jasne, že nie. Ale potrebuje svet nás a ja chcem veriť tomu, že áno. A verím tomu, že áno. A zároveň, ak by to aj tak nebolo, tak to proste robím aj pre seba. Mňa ten proces baví. Okrem toho, že to robím pre seba, že ma to baví, tak verím, že v tomto my nájdeme zase nejaké ďalšie seba poznanie nás. My síce z tých rozhovorov máme nesmierne veľa a máme tie kruhy a my zažívame celkom zaujímavý život, si myslím, teraz tam, kde sme. Ale toto je zase taká iná úroveň, kedy si dovolíme sa pozrieť na to inak a tie rozhovory budú zase iné. A zrušujem aj táto rovina v tom, že koho nájdem za tým sám sebe. OK. Ty to máš. Je to taká otázka, no, s ktorou často bojujem v poslednej dobe, keď sa snažím teraz, cítim, že som na nejakom prelome v živote a že sa potrebujem posunúť ďalej. A tieto pochybnosti o tom, že vlastne čo je to moje, čo je to moja hodnota pre tento svet. A keďže žijeme v dobe, že máš nekonečne veľa všetkého, tak ti to vytvára taký pocit až márnosti a zbytočnosti všetkého. Hej? Že moja myseľ si často myslí, že na čo? Že na čo? Že máš dneska nekonečne veľa informácií, nekonečne veľa kníh, influencerov, kurzov, že akoby z môjho pohľadu človeka, jednotlivca, je to veľa. Proste veľa. A na čo by som tam pridával teraz ešte svoju verziu toho istého? Na čo? To ako keby v tej hlave to vlastne nedáva zmysel. No a tak mi neostáva nič iné, len jednoducho to nechať tak a urobiť to aj tak. Lebo na druhej strane, keď sa pozriem, tak vedel by som ja povedať, že okolo seba vidím ľudí v obchodoch, na ulici, na našom sídlisku, na výťahu, ktorí sú naozaj že v pohode už. Že teda, keď toho je tak veľa, to znamená, funguje to, robí to náš svet lepším miestom. Či to robí svet lepším miestom, alebo nie, tak to neviem vyhodnotiť. Tam môžem len povedať, ak si to povedal ty krásne, že chcem tomu veriť, že áno. Ale viem vyhodnotiť tie miesta, na ktorých ja reálne chodím. Ľudí, ktorých stretávam. Na pumpe, v obchode, kdekoľvek chodím. Na tanci, na party, keď máme latino party, hej. A rozprávam sa s ľuďmi, tak môžem reálne vidieť. A možno aj trošku to môžem vidieť na tom, akú máme situáciu v krajine, akú máme politickú scénu, čo sa deje s ľuďmi všeobecne. No a keď sa na to pozriem takto, tak mi to príde, že buď toho teda nie je zase tak veľa, alebo to nefunguje, alebo proste čo si tu nesedí. Lebo tí ľudia akože moc osvietení stále nie sú. Dokonca mám pocit, že v niektorých veciach
nám to uchádza a ideme skôr tak od seba. Že je veľa rozdelenosti v spoločnosti, veľa táborov, veľa bojov na všetkých úrovniach. Že sa bojuje v partnerstvách, v kamarátstvách, v rodinách, na Facebookoch, v hlave, v mysli a aj na boisku. Čiže ja neviem, či ja môžem s tým niečo spraviť, ale vyberám si tú cestu, že to chcem skúsiť. Že chcem robiť, čo ja môžem pre ten môj okolitý svet minimálne, pre ten môj Trenčín, pre to moje okolie ľudí, ktorým ja nejak niečo hovorím a nejak ich viem osloviť, tak tam niečo spraviť môžem. A tam nemám pocit, že by to bolo všetko už hotové. Asi tak by som to povedal. Vlastne taká zaujímavá prvá epizóda v tom, že vieš, že na jednu stranu robíme niečo, aby že ľudia počúvali a pritom im hovoríme, že to nemá význam vlastne a že všetko je veľa a vlastne nevieme, čo robíme, ale vnímam obrovskú hodnotu v tom, že je to v tej prvej epizóde, lebo možno aspoň možno rozdiel toho, čo my chceme prinášať oproti podcastom, ktoré ja poznám a vnímam, je tá, že my chceme priniesť naozaj takú reálnosť našu. Hej? A som za to rád, že tu vlastne nejdeme do toho, že že toto je najlepšia vec na svete a toto je to, čo svet potrebuje, ale že hneď keby ukazujeme naozaj tú pravosť toho. Že my vlastne nevieme úplne pochopiť ten pravý význam tohto, ale ani vlastne ničo iného. A tam je zároveň ten krásny message v tom, že si to proste vyberáme robiť. Ty si to vyberáš z nejakého dôvodu, ktorý je iný než ja. Môj. A v niečom je podobný a v niečom je rovnaký. A ja si to vyberám robiť z iného dôvodu. A výsledok je taký, že sme tu a že to robíme. A koniec koncov, aj pokiaľ by to malo význam len pre jedného človeka, tak je to super. Ty si vravel o takej tej tvojom okolí, ako to vplyvňuje. A ja ako referenciu vždy... Prečo vlastne mám takú motiváciu toto robiť, je pretože vidím, ako veľmi pozitívne ovplyvňujú naše napríklad mužské kruhy mužov. Vidím, ako veľmi pozitívne ovplyvňujú mňa. Teba. Ako tie retreaty, vieš, keď z nich ideme, keď sme na 4-dňovom retreate nejakom 100 mužov alebo hoci kde inde, že vidím, akí tí muži sú, vidím, ako sa menia vlastne z rok na rok, keď ich vidíš, vieš. A veľakrát, keď sa my z nich vrátime z tých retreatov, už teraz až tak nie, sme sa pýtali samých seba, že ako si to prinesieme do bežného života. A musím nám dať také uznanie, že sa nám to dosť podarilo v veľkej časti. Hej, vytvorili sme si nejakú tú komunitu a prežívame životy veľmi hodnotné a plné. A keď to vieme robiť tu, tak ak to vieme robiť vo väčšej škále, vieš? Že wow. Až ma to tak, mám z toho takú chuť, takú, že ty veľmi dobre vieš, naši ctení diváci až tak nie, že ja toho robím veľmi veľa. Že nejaké projekty a tak ďalej. A v podstate si teraz niečo pridávam, ale mám z toho radosť, že je to čokoľvek. A aj keby to jedného človeka pozitívne ovplyvnilo, tak to je brutálna vec. Ale prežili sa z tohto ešte trošku k takej našej bežnej téme iba, kruhoidnej. OK. Aby sme trošku dali takú tú esenciu toho podcastu, že o čo vlastne môže byť a bude. A to je, že kde sme teraz v živote. Skratke, esenčne. OK. Daj. No, to je esenčne skratke, ja som teraz v živote. No ja potrebujem tvoju pomoc, Kúbko, teraz. Ty povedz, ako sa máš? No, tak... To je tiež také, ako sa máš. Posledných 10 minút sa mám veľmi dobre a som veľmi vzrušený. Lebo som niečo zažil a som veľmi cítim v sebe nádej, cítim v sebe radosť, cítim v sebe chuť, silu, energiu.
ale ešte hodinu predtým som bol úplne zúfalý a cítil som beznádej a nevedel som, čo ďalej. A toto sa proste deje teraz furt. Hej, ten život je veľmi teraz... Ty veľakrát vravíš, viackrát si to teda povedal, že zažívaš všetko naraz, keby. No. Prinies to sem teraz. Čo to znamená? No. Všetko naraz. To je také to uvedomenie, že cítim v sebe tie úplne bežné emócie a napríklad, že už fakt neviem ako ďalej, čo sa týka nejakých vecí vo vzťahu. Normálne taký, že som akoby už to zdávam, neviem, proste neviem. Hej, cítim smútok. A dalo by sa povedať, že až nejakú beznádej. Ale popri tom si uvedomujem, že sú to iba pocity, iba myšlienky a vo mne pod tým celým je nejaká taká večná nádej a taká večná dôvera v život, že to bude dobre. Čiže ja som aj smutný, aj nešťastný, aj akoby bez nádeji, ale zároveň je tam také vedenie, že to nie je večné, že to prejde. Mhm. Čiže povedal by si, že si našiel v sebe za všetky tie roky takú schopnosť to proste pustiť, tú takú potrebu kontrolovať tie emócie a tie stavy a to je to, čo ti dáva ten taký pocit, že OK, že bez na to, čo sa deje, že dobre? No ako by som našiel v sebe schopnosť niekedy, nevždy, a niekedy sa neidentifikovať s nimi. Že si naozaj vedomujem, že to je niečo, čo cez mňa ide, tečie. Že to nie som ja. Čiže ja to tam mám, cítim tie emócie, mám tam tie myšlienky a pozerám sa na to celé, že aha, OK, a môžem byť popri tom aj vlastne šťastný a tešiť sa na niečo. A zároveň tam sú tie emócie smutku, beznádeje a vlastne už neviem, čo mám robiť v tom. Tak. Tak to je sila, veď? To je zvláštne, no. To je sila. Nie, že neviem. Nepoznám mnoho ľudí, ktorí dokážu takto prežívať veci, že je to zaujímavé. No asi je to spôsobené tým, že som tak posadnutý týmito témami posledné roky a že som mal na to čas a priestor venovať sa tomu seba rozvoju. Neviem, či by som povedal, že až trošku nezdravou moc, to neviem, to by ty povedz. a že som v tom neuviazol. Hej? Že ako keby som pochopil, že aj to má svoje limity, aj to ťa dostane iba niekde a v istom bode to musíš všetko zahodiť a jednoducho iba žiť život. Ale to piplanie sa, hranie sa do nemoty úplne kompulzívne, psychoticky, že stále v niečom si, tak mňa doviedlo, že mi to tak nejak došlo, že je to celý iba hra. Okay. Aho. No. Tak môžeme prejsť na tvoju situáciu, chceš? Ja už som sa nalaďoval. Výborne. A ja som teraz mal také zaujímavé obdobie a napriek tomu, že moje prežívanie je iné než tvoje, tak je veľmi podobné. A ja to iba nemám, zažívam aj momenty, že všetko naraz, ale mám to skôr také, že som teraz v konstantnom takom smútku kvôli tým okolnostiam a niekedy mi je veľmi dobré a niekedy som iba v tom smútku. Ale zároveň v tom smútku mi je dobre častokrát. A je to spôsobené tým, že kvôli tomu, aká bola moja cesta na tejto planéte, vlastne od brúcha mojej mamy, kedy už začali nejaké veci, ktoré neboli úplne ideálne, k čomu sa niekedy dostaneme, verím tomu, tak vlastne som si vybudoval hrozne veľa stien v tom živote. Takže teraz ich vidím, že ich hrozne veľa, sú hrozne hrubé. Že nie je jedna, že dve, to je, že ty koko. A vytvoril som si hrozne veľa takýchto obranných mechanizmov v minulosti. Nebol som úplne
schopný preciťovať nejaké silné emócie, keď som bol mladší a aj keď som bol starší a utekal som od nich nevedome. Vtedy to bolo samozrejme jediné, čo som vedel spraviť, ale potom už v tom neskoršie dospelý život, že keby som mal 80 rokov, ale že bližšie teraz k prítomnosti už mi to neslúžilo a spôsobilo mi to všelijaké oštary v živote. A jak vlastne teraz som v procese niekoľko rokov už takého búrania tých stien, tak vlastne cítiť pre mňa je veľmi slastné. Že mám častokrát sa prichytím pri momentoch, kedy takto. Málo kedy pláčem, lebo to neviem, lebo tam mám tie steny stále. Ale keď sa stane niekedy, že naozaj dokážem precítiť ten moment a ukápne mi slzička alebo dve, tak pre mňa to je, že bože, toto je úžasná vec, takže preto, keď som teraz keby smutný, tak je to vlastne dobre. A zároveň som si uvedomil naozaj, veľakrát sme to spolu riešili, že ten smútok za prvé nie je zlý, je to len emócia, a za druhé on je zlý, pokiaľ sa tak nechcem cítiť, že mám tam takéto, že nechcem sa tak cítiť. Ale vlastne keď keď to teraz príjmam, tak vlastne som smutný, však čo? Som smutný, ale mi dobre. Tak by som to nejak vysvetlil v nejakej schopnosti, aké som to tu teraz schopný priniesť v takto krátkosti. A cítim, že teraz som na takom schodisku a mám niekedy pocit, že nie, že každý deň niekedy vyjdem vyššie, ale niekedy mám pocit, že za deň prejdem až 3 schody, že niekedy sú dní, ktoré sú ťažké, hej. Vieš, dobre, že niekedy som taký, že fakt, že sa necítim úplne dobre a tak ďalej, ale cítim, že som na dobrej ceste a že iba idem ďalej. A je to veľmi taký nadznášajúci pocit, vieš, taká ľahkosť v tom je, že aj keď sa môžem cítiť niektoré dni veľmi dole, tak stále mám pocit, že idem dobre a tým pádom mi to dáva takú silu tam byť. Mám pocit, že to je možno aj akože súvisiace s tým, kde je teraz spoločnosť, že sme celkovo na nejakom prelome, ktorý buď bude dobrý, alebo bude zlý. A možno toto moje prežívanie je len súčasťou nejakej celkovej spoločenskej situácie, to neviem. A pokiaľ tak mám taký pocit, že dobre bude. Takže tak. Dobre. Ja si myslím, že na prvú epizódu je to akurát. Budú epizódy, ktoré budú dlhšie. Budú epizódy, kde sa budeme venovať konkrétnym témam. Či už emóciám, či už našim príbehom, či iným veciam, či čomukoľvek. Budeme mať hosti, na ktorých sa veľmi teším. A pokiaľ vás to zaujíma, tak kdekoľvek to sledujete, tak môžete sledovať tento podcast. Som si istý, že bude na všelijakých platformách. Pokiaľ sa to Miloškovi bude sa napagávať. Ja to robiť určite neviem. A môžete nás sledovať a tak ďalej. A uvidíme, kde nás táto cesta doberie. Super. Tak díky.